Dobrý večer, milí diváci. Je opäť streda a s ňou prichádzajú naše víkendové tipy. Už od piatku bude chodiť Mikuláš. Medzi martinské deti príde Mikuláš na divadelné námestie v sprievode Tárajka a Popletajky. Baličky so sladkosťami má pre dobré deti pripravené Mikuláš aj vo Vrútkach. Vítať Mikuláša budú aj v Turčianskych Tepliciach. Pán v červenom kabate s bielou bradou bude rozdávať sladkosti aj na Bystričke, v sobotu príde na tržnicu v Príbovciach a v nedeľu aj do kultúrneho centra v Turanoch. Pozývame vás na vianočné trhy, ako aj jarmoky. Sučianský jarmok ľudových remesiel sa bude konať už po 26. krát. Svoju tradíciu majú aj trhy v Slovanoch. Podujatie inšpirované Vianocami pre svojich občanov pripravili aj na Lipovci. Na blatníckom jarmoku vystúpi blatnícky spevokol aj skupina Roxor. Tradičné vianočné zvyky vás čakajú aj v skanzene. Vianoce na dedine budú tento rok ozvláštnené betlehemskou hrou i tradičným vianočným koledovaním. Mesto Martin začína so svojím vianočným programom. V sobotu na divadelnom námestí vystúpia deti zo zoskupenia Fénix a v nedeľu je pripravené divadielko pre deti. Detský folklórny súbor Turiec má pripravený nový program. Medzi mladých turčianskych folkloristov prídu v sobotu ich kamaráti zo súboru Hájenka z Bratislavy. V Žabokrekoch sa bude oslavovať. Žabokreckí ochotníci novou veselohrou pani Richtárka oslavia svoje sté narodeniny. Pripravená je aj prezentácia fotografií o činnosti za uplynulé obdobie. Oslavovať budú aj hádzanári. Martinská hádzaná si v sobotu pripomenie 70 rokov svojej existencie. Súčasťou oslav bude aj zápas prvej ligy proti Cíferu už o 3. popoludní v športovej hale. Pozývame vás na hokej i hokejbal. Martinskí hokejisti uzavrú sériu tohto týždňových domácich zápasov v piatok a turčianskí hokejbalisti uzavrú jesennú časť extraligy 13. kolom. Pripravené sú aj nové filmové premiéry. Romantická komédia Šťastný nový rok sa odohráva v krásnom zimnom prostredí Vysokých Tatier a cez množstvo komických, ale i romantických situácií ukazuje, že láska má veľa podôb, ale nakoniec si každého nájde. Dánske dobrodružné fantasy Valhalla ríša bohov je založené na severských bájach a mýtoch o Valhale, kam za sprievodu Valkýr prichádzajú padlí bojovníci. Príbeh Thora a jeho dvoch detských ľudských sluhov sa odohráva v realistickejšom, drsnejšom a temnejšom vikingskom štýle. Pozývame vás aj na ďalšie podujatia. A dostali sme sa na koniec dnešného vydania. Dovidenia.